Vítajte. Veľa manažerov má obavy, či správne zvládne výber oblečenia pre svojich zamestnancov. Saka, košele, nohavice, recepcia, šaty, sukne, blúzky a pre kuchárov rondony, zástiery, nohavice. Ukážem vám, v čom je fígel. Toto je napríklad kuchársky rondon Taigo. Veľmi veľa kuchárov ho pozná, pretože je najlepší, špička vo svojej triede. Najlepší materiál, ktorý je odvetraný od značky Lenovo Chef. Značka Lenovo Chef je najvyššia kvalita v gastrooblečení na svete. Každý výrobca má svoje číslovanie. My vás povedieme po výbere veľkosti a vo výbere vhodného oblečenia pre každú pozíciu vo vašom podniku. Našťastie zástiery nemajú veľkosť, v tom sa nepomýlime. Veľa kuchárov sa k nám vracia a hovoria, že aké skvelé oblečenie majú, neviem čo v tom je, môžem to skúsiť. Nový executive šéf prichádza.